Takže Matovič malé kroky nerobí. Malý krok pre Matoviča, veľký krok pre Slovensko, chcel povedať Stanke, ale zabudol, že Matovič malé kroky nerobí. Keď 21. júla 1969 americký kozmonaut Neil Armstrong vstúpil ako prvý človek na povrch mesiaca, predniesol pamätnú vetu. Je to malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. Vážený pán Igor Matovič, po 53 rokoch nahradte slovo ľudstvo, slovo Slovensko a urobte ten krok. On keď preskočil Fica vo voľbách, to nebol malý krok. On keď zo dňa na deň išiel všetkých testovať na Slovensku, to nebol malý krok, pán Stanke. Vy keby ste boli chytrí, viete, že Matovič malé kroky nerobí. Povedali by ste, že toto je Stanke? Keď si dáte, alebo tuto pozrite sa, ani by ste ho nespoznali. Pozrite sa, žiadna vrázka. Ale ja som na to prišiel. Nechcem urážať, ako, alebo dúfam, že ho nepohorším nejakým spôsobom. Nech povie, že sa mýlim. Hej. A hľa Grega. To prokuratúry, špeciálnej prokuratúry chodia na Party TV. Joj. Jak tu máme pozerať na justíciu, keď Šanta, tuto s Gregom, alebo tuto, jak som ja ukázal tú fotografiu, tu sa musí prokuratúry, špeciálne prokuratúry správať tak, že s trestne stíhanými osobami sa predsa nebudú stretávať. A my nevieme, či tento pán nemá podozrenie z daňového podvodu. Pán Igor Matovič, predseda OĽaNO a minister financií Slovenskej republiky. Vážený pán Matovič, rozdeľuje nás všeličo, no spája nás jedno. Ani my nechceme, aby na Slovensku opäť vládol Ficov smer, nebodaj s podporou fašistov, a Slovensko sa opäť stalo mafiánskym štátom. Oceňujeme to, čo ste odvolili v roku 2020 pre návrat spravodlivosti a právneho štátu urobili. No teraz treba pre Slovensko a jeho občanov urobiť viac. Treba priniesť obeť. Tou obeťou je vaše odstúpenie z postu ministra vlády Slovenskej republiky. Vieme, že to nie je ľahké, ale veríme, že ste toho schopní. Keď 21. júla 1969 americký kozmonaut Neil Armstrong vstúpil ako prvý človek na povrch mesiaca, predniesol pamätnú vetu. Je to malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. Vážený pán Igor Matovič, po 53 rokoch nahradte slovo ľudstvo, slovo Slovensko a urobte ten krok. Richard Stanke, Jan Strasser, Martin Huba, Roman Polák, Tomáš Janovic, Peter Bebiak, Ivan Štrbka, Juraj Nota, Kamila Magálová, Zdena Studenková, Braňo Kostka, Jozef Vajda, Zita Furková, Alexandra Bárta, Henrieta Mičkovicová, František Kovár, Daniela Kapitáňová, Miroslav Noga, Boris Farkáš, Marian Lavla Mladší, Adi Hajdu, Juraj Rojo, Zuzana Kanoc, Juraj Kemka, Lukáš Latinák, Anna Šišková, Robert Jakab, Michal Hvorecký, Rebeka Poláková, Jana Kovalčíková a mnohí ďalší. No, dobrý večer, kurník, hodinu meškáme. Najprv som chcel 8.30, potom 9.30, bum, 22.24, hlboko sa ospravedlňujem. Čím viac budeme ako pracovať, tým budeme presnejší. Pracujem na tom, aby bolo vysielacie štúdio, kde bude presne časovanie, všetko. Bohužiaľ, jak vždy hovorím, keď vysiela žobrák, nikdy není istý čas začiatku. Takže tak. Ale o to, čo sa čakalo, ja preto hovorím, tu si musíte dať kliknúť na odber, dať si notifikovať, robiť si svoje veci a v čase, keď začnem vysielať, príde notifikácia, hej. Ináč sa ospravedlňujem, skutočne je to primitívne, hej, že takto to meškám, ale boli dneska mimoriadne okolnosti. Ešte tu som nastrihával tohoto Stankeho. Niekto píše, ozvena bola, áno, to bola ozvena, ktorú ja som umyselne nasimuloval.
keby to bolo vysielanie 50-tych, 60-tych rokoch, že jak rozhlas to, čo pán Stanke čítal. Významný pán Stanke, najlepší herec na Slovensku. Takého, keby sme nemali, musel by ho aj tak raz niekto vymyslieť, ak vždy hovorím. Stanke. Stanke tu robí moralistu. Tak preto sa toto video volá, pozrite sa, tu je Stanke v ženskom prevleku, to si ešte k tomu sa vrátime. Tu je pán Bukovský Igor, hej, ktorý kritizuje Stankeho, zádu Neil Armstrong, o ktorom hovoril Stanke, že keď on vstúpil na mesiac, že to bol malý krok pre človeka, ale obrovský skok pre ľudstvo, tak ako keď Matovič dneska odstúpil, hej. No a vzadu Matovič sa len smeje, lebo všetci tie jeho podpehutí v parlamente samozrejme, že nechcú, aby odišiel, však on založil tú stranu. Matovič, Oľano strana je Matovič, čiže oni darmo vyzývajú jeho kolegov, aby Matovič zmizol. Matovič nikdy nezmizne, hej. Preto sa toto video hovorí, veľký Matovič malé kroky nerobí. Hej. Pán Stanke, toto si bolo treba vyjasniť vopred. A nasratý Fico, hej, bo ten len kúka spoza bučkov, kedy príde NAKA, hej, a kedy bude referendum, no. Lebo keby bol taký rýchly, ako chytrý Stanke, tak by radšej zahľadal podpisy na referendum, jak robil primitívne vyhlásenia. No ale dobre, to iba to. Na margo toho, o čom ideme ho rozprávať. A ešte televízia je mala narodiny, tam si pozrieme niečo významné dneska. No. Rozmýšľam, jak to rozdeliť. Či najprv dať TV Joj mala narodiny a potom Matoviča? Prejdeme najprv TV Joj mala narodiny. Televízia Joj. Najlepšia televízia na Slovensku. Iba same superlatívy musíme hovoriť. Tak pozrime sa túto. Ja som dneska ráno sa zobudil a kúkam. Veľká party Joj. No, čujme. 51 sekúnd. Pozrime. Samé hviezdy. Ahahaha! To čo bolo? Čo toto bolo? No, teda... Kto je tento chocholúšik? Pán Šanta. To až teraz som si ho všimol. Ja som videl, alebo nevidel som minulý rok na akcii RTV, za nejakom plese bol. No tak, toto. Kto je tento? Toho nepoznám. Napíšte mi, kto je tento. Toto je TV Party Joj. Lelkeš sa hrá na tohoto. Jak sa volal s tým Golierom. Aj Golier má taký. Lelkeš. A toto strašidlo. No tak. To je Sklovská. Lelkeš sa hrá na Lagerfelda. Lagerfeld Lelkeš. Pozrite sa, aj Golier má jak Lagerfeld. No teda... Neviem, či to je oslava narodení Jojky, alebo ples strašidel, ale poďme na to. No jasné, má som pravdu. No a tuto je kto? Tuto je, no sama elita. No sama elita, no dobre. To vie, či to nie sú tí herci, čo vyzývali Matoviča na odstúpenie. Koľko z nich tu bolo? Kúzelník, jasné, z TV Joj, ako z talentovej súťaže, títo. Samé celé... Ale Gič! To je Gič? Dávaj ďalej. Ukážte, že kto... Aha! No tak, teda... Však minule sme robili o ňom reláciu, jak sa volá talentová hviezda. Slávik. Pozrite sa, čo má na tričku po tejto vánec. Gypsy, Jeviš and Gay. Akože je cigán, žid... A homosexuál. No tak, toto je teda bomba. No však, zase jediné pravdivé tričko na Slovensku. To by sa malo dať predávať. No dobre, toto bolo, ale ideme, čo to je? Známe tváre televízie Joj sa bavili pod holým nebom. Tedy sa osprávala veľkú letnú párty, na ktorej sa nebude herci. Aha, a no, a teda... Viacerí však potrapili poriadne vysoké teploty, mnohí sa preto ochladzovali na veľkých ventilátoroch.
Medzi nimi aj herečka Hanna Gregorová, party však dosytá užili, hostia sa nechali zviesť, dokonca karikaturista, prišla aj veštica, či to nebola pani Vaľová. Vyvešiť budúcnosť si nechala Jasmína Alagič, no tak vyvešiť budúcnosť Alagičovej, to by som si netrúfal ako. A kto sa ohákol, pozrime, no ideme si pozrieť galériu, to bude stáť za to, galéria. Takže televízia Joj, kde hlavnou prezentátorkou je pani Dybiki, najlepšia moderátorka na Slovensku. No, tak pozrite sa. Táto tu osoba, neviem, jak sa táto volá. Tá čo s tými kunami. No, taká moletná táto tu. Čo všetky projekty krachujú. Čo sa dotkne, všetko krachuje, ale všetci dávajú robiť projekty. Hej? Ja vždy hovorím čističky. Hej? Toto, bum, hlavná star party TV Joj, hej, minule písali, že zázračne schudla, ej hľa, pozrite, jaká vychudnutá, počkajte, jak sa volala, jak sa táto volá, najprv sa robíme modné okienko a ideme na Matoviča, počkajte, najprv modné okienko, jak sa volá, Evelyn Súdla, však to len nedávno som čítal, ja keď čítal tieto články, že chudá Evelyn schudla, schúdla. Evelyn je doma z ajurvédskej kliniky. Viete, čo je ajurvédska klinika? Evelyn je doma z ajurvédskej kliniky. Tam na ajurvédskych klinikách fungujú hlavne hajzle. Tam vás tak odvodňa, vyščíte sa, doseriete, že potom príjete schudnutý aj o 15 kg po dvoch týždňoch. 3 týždne ajurveda odskiaľ rovno ku kaderníkovi. Rovnováha, písala Evelyn sobotu. No a tu retušované fotky a tak ďalej. A tu ešte nejde, to kedy písali toto? Maj 2021, každý rok chudne proste. Každý rok sa tu chudne a výsledok je taký, ako uvidíme na Party TV Joj. Evelyn zahrala plavkovú sezónu, svietila na diaľku. No tak toto je svetelko. Toto je svetelko. Ako ja vôbec ako proti gustu žiadny disputát. Hej. Vychudnutá Evelyn. No pre Boha. Vychudnutá Evelyn. Toto je 2020. Pred rokom hovorím, každý rok rovnaké články. Úhorkové sezóne píšu, ako chudnú celebrity. Skrachované celebrity, aby som bol presný. Komička Evelyn Kramerová si príchod 70. teda usila drobnou drámou. A tak ďalej, prečo? No, to proste nebudem to čítať teraz, nemáme na to čas. Ale aby sme si trochu, kým si sadnete za obrazovky, urobili módne okienko. Drasticky schudla. Toto je rok 2020, hovorím. Leto, ne? Ukážte. Dátum? Toto si musíte uvedomiť, čo to sú za novinári, čo tu píšu tieto... Kto tu píše? Vanda. Autor AJR. Drasticky schudla a dátum bol jaký? No, hovorím. November 2020. Čiže vždy, každý rok sa cyklujú tie články. Drasticky schudla. Musíte uznať, že No. Takže každý rok drasticky chudne, ale včera bola televízia Joj party a pozrime si... Počkajte. No, dvojičky. Tento, ne. Dvojičky. Tento. Nepoznám. Čo to je? Grepelová to nepoznáme. A logično, tak toto je... Pozrite tie stehniska. Ideme ďalej. Toto nepoznám. Ciberej Bruno. No, tak... To už aha! Rataj! Naka tam pracuje tvrdo na tých ropných podvodoch. No. Tam bolo nejaké obchodovanie so štátom, ropa a tak ďalej. Predaj olejov a hmot. Tam už... že vraj vyšetrovačka pracuje, nechcem nič hovoriť zatiaľ. Takže trestné stíhanie na svete nejaké vraj je. Dobre, však ja nehovorím, slušný človek, mimoriadne slušný človek. Všetko, ale podozrenia sú. Áno. Á, kto to je? Generálny riaditeľ pán Grega. Televízia Joj, pán Grega, generálny riaditeľ. Úžasné niečo. Kľúčik na stole od Mercedesu. Wow.
wow, tieto zaujíme. Toto je kto? Karnasová Vačková. No dobre, musím si zahrieť do jazyka. Ja neviem, kto tu Vačkovú všade posúva. Vačková na každom rohu. Šanta! Špeciál, prokurátor špeciálnej prokuratúry. A hľa Grega. To prokurátory špeciálnej prokuratúry chodia na party TV. Joj. Však on už bol vtedy pred rokmi Šanta na party. To už bolo niekde. To už niekde bolo. Pre Boha. Šanta, a to je Santa. Áno, Šanta. Ale musíme dať Jan Šanta. Jan Šanta už bol niekde na party RTVS. RTVS. Bolo také party. Nebolo to osobnosť televíznej obrazovky? Viem, že už bol. Ja ho mám niekde v archíve. Ja si pozriem. Viem, že už bol raz na party. Počkaj. Ešte. Už bol niekde na party. Wow, počkajte. Toto tu mi nejak nesedí. Všetko to. Šanta. Čiže aký je váš názor, že prokurátor špeciálnej prokuratúry chodí na party, kde sú osoby, ktoré sú predmetom vyšetrovania v závažných trestných kauzach? To by ma zaujímalo. Že aký je na to... No tu je. Už ho mám. No môj archív... Toto bol... Kedy? Toto bol... No tak to je úžasné. Áno, nejaké ceny sa odovzdávali RTVS. Tento zabávač, čo bol teraz aj na... Neviem, jak sa už ani volá. No a toto je... Není toto Koleník? Tiež? No. Pán generálny prokurátor Žilinka, tam by bolo treba adresovať nejakú šťažnosť, podľa mňa. Toto je Koleník, nie? Ja tú slovenskú scénu nejak nevidujem, iba politikov. Koleník. No jasné, Koleník. Tak pozrite si, Koleník, daňový podvod. Ja mám registre trestov čistý. Zono by sa Šanta nestretol, Zono by prešiel na druhú stranu chodníka, ako povedal. Koleník, daňový podvod. Herca Koleníka odsudili za daňový. Takže Šanta sa stretáva s trestne stíhanými osobami, už pravoplatne odsúdenými. V kauze Kočner povedal, že keby Kočnera stretol na ulici, prejde na druhú stranu, tak by mu bolo zle, že prejde na druhú stranu ulice. Podobne povedal na mňa Šanta. Ale tu, že Koleník je za daňový podvod pravoplatne odsúdený, rozsudkom okresného súdu Bratislava 2019, Jan Koleník bol odsúdený za prečin daňového podvodu. Hej, pričom odsúdeným bol uložený peňažný trest 10 000 eur, pri príprave zmernenia peňažného trestu v stostavu náhradný trest zmenia slobody bol vymenený 4 mesiace. Rozsudok nabudol platnosť 15.8.2019. Čiže, jak tu máme pozerať na justíciu, keď Šanta, tuto s Gregom, alebo tuto, jak som ja ukázal tú fotografiu s Koleníkom, ja nemám určite k panu Koleníkovi nič, hej, slušný chlapec, všetko, hej, tiež je ako z tej komunity menšinovej, hej, o ktorej dneska nemôžeme rozprávať, lebo sa vystavujeme rôznym rizikám, ale bude o nich dneska reč. Takže tuto pán Koleník pravoplatne odsúdený za daňový podvod. Kto vie, prečo dostal iba tak málo a prečo ho nevyšetroval? Čo keď ho Šanta vyšetroval? Alebo kolega Šantu vyšetroval daňový podvod? A či tých daňových podvodov nebolo viac? My nevieme. Ale tu sa musí prokuratúry, špeciálne prokuratúry správať tak, že s trestne stíhanými osobami sa predsa nebudú stretávať. A my nevieme, či tento pán nemá podozrenie z daňového podvodu. Lebo čo ja viem... Presne takíto páni čistia peniaze. Hej? Ako nehovorím, že tento, alebo tento. Ale prosoby z mediálneho prostredia sú neraz predmetom udalostí, ktoré môžeme označiť spoločným názvom pranie špinavých peňazí. A to znamená, alebo rôzne ekonomické činnosti. To znamená, vyfakturujeme 10 000, 2 000 necháme, 8 000 vrátime. A tak ďalej, tak ako tunelovali rôzne štátne televízie sa. Takže ja sa pýtam pána generálneho prokurátora Žilinku, či je vhodné,
túto správu platne odsúdeným, aby sa Šanta stretával. A či je vhodné, toto už zatvoríme, že tu na nejakej party RTVS, kde to sme, my nevieme, či televízia Joj je čistá, lebo tam sú tiež všelijaké pochybenia. My sa musíme pýtať, alebo sa pýtame, neupodozrievame, lebo to je skvelá televízia a jej majiteľia sú ešte lepší. Ale pýtame sa, ako môžeme teraz nahliadať na vlastníkov televízie Joj, na riaditeľa televízie Joj, na projekty, ktoré sú realizované prostredníctvom televízie Joj a jej majiteľmi, či sa tešia popularite alebo obľube prokurátorov špeciálnej prokuratúry. Hej? To sa musíme pýtať slušne a vecne. Nehovoríme, neupodozrujeme, ctíme si prezumpciu neviny, ale vyvoláva to nás podozrenie, že po takýchto akciách nikdy už nemôžeme pozerať spoľahlivo na prokuratúru špeciálnej prokuratúry ako na osoby, ktoré by vedeli nestranne vystupovať v kauzách, ktoré sú spojené s osobami účastnených na tejto párty. Hej. Takže tak, poďme ďalej. No teda, krasavci, sami to ani nepoznám. Aha, latinák! Á, latinák. Latinák? Tento je latinák, nie? Latinák. Latinák. No, Lukáš. Šikovný, všetko. Ej. Až na to, jak tedy o Lučanskom bol účastný tej primitívnej akcie v RTVS, keď tam bola aj Kolíková. Kolíková, jak sa vyjadrila o tom Lučanskom. Kolíková, Lučanský, pumpa. Tá scéna mi doteraz nie. Tá scéna mi doteraz... Pumpa o smrti Lučanského s ministerkou Kolíkovou vyvolala emotívne reakcie. Neviem, či je tu tá scéna. Už ju vymazali, pozrite sa. Ale ja som o tom robil samostatnú reláciu, ako povedala, jak už chudák mŕtvý je. Ja nemám, takto. Ja som Lučanského nemusel. Ani jeho pravú ruku, pana Zuriana, hej, proste dali ma do väzby všetko. Pozrite sa, ja viem odpúšťať, hej. A musím sa aj postaviť, aj keď boli zodpovední za moju väzbu, na stranu pána Lučanského, že táto osoba menom pani Kolíková, ktorá sedela v jednej lavici s pani Monikou Jankovskou, sa vyjadrila mimoriadne prehnane o živote pána Lučanského. Tuto. Nedaňo, Dano. Dano, to je nedaňo, Dano. Kašľa celo Matoviča, tu nejaký text povedala. On nás pochybňovala, hej, aj tak strašne primitívne to bolo. Škoda, že tu nepúšim tú scénu, počkajte, či tu bude tá scéna niekde natočená. Prepisky, vedne reaguje. Uvidíme, či tu bude táto scéna. A my nadviažeme, my logicky nadviažeme na všetko. Tu je tá scéna. Za čiarou. Tu bude tá scéna, ja to cítim, že ju nájdeme. Kde je tá scéna? Tu je tá scéna. Počkajte. Ešte neprišla. Tak želím vás 54:30 a... Zoberte si príklad, že manžel vás nespozná. Počkajte, tu je tá scéna. Ty žiješ... Viete, že neviem, kde to sídli, je to možné, že na ministerstve, ale tá vás vyfúka... Dobre. Takže, prepáčte, pani ministerka, teraz jednu otázočku. Mňa strašne série, že niektorí ľudia majú toho Lučanského za hrdinu. No Kuciak ani Palach to nebol. Toto som potreboval. Tá špina. Ruky boskávam a držím ruky palce. Dovedenia. No a toto, preto vám chcem toto tú scénu ukázať. Tak som Lučanského nemusel, tak nemusím Matoviča, ale v dnešnej relácie sa postavíme za Matoviča, však uvidíte ako, hej. Takže my musíme robiť objektívne, hej? Aj keď sú ľudia, ktorí nám ubližujú, krivdia, zatvárajú nás, ale keď príde vhodný čas, aj napriek tej nechuti, musíme povedať pozitívne na nich, hej? No a toto pani Janko, nie, táto Kolíková,
Tak ako je ona dneska sebavedomá, múdra, pozrite sa, ak sa tvári, proste nikto nám nemá, najmúdrejšia, najspravodlivejšia, s najlepším receptom na svete na, na rekonštrukciu súdnej mapy. Ale, aby ona sedela s Jankovskou, keď sa najviac vraj dopúšťala chudák pani Jankovská, korupcie údajne najväčšej a všetkého, hej, a to tiež nehovorím, že ja musím Jankovskú, hej, tak táto osoba sedela s ňou v jednej lavici a ticho bola, lebo mala plat, funkciu šoféra. Druhá štátna tajomnička. Keď sa jej opýtali, že prečo nezdvihla ruku, keď Jankovská bola s ňou a keď to videla, lebo ja som videla, čo robila Jankovská. Hej? Ale nič by som nezmohla. Hej? A dneska je ministerka. Ale aby sa nestalo to, čo sú tu dneska, Jankovská na súde. Prišla Jankovská na súde úplne zlomená. Totál. Pozrite sa. 10 hodín predtým. Toto keď uvidíte. Ide. Pozrite sa, jaká troska. Jak sa jej trasie ruka. Pozrite sa. Pozrite sa. Úplne hotovka. Kolíková o 5 rokov možno. Aby ste sa nedočkali, že to bude mať čierne vlasy. Pozrite sa, plače. No, občujem, psychicky zdeptaná. To sa nedá ani zahrať, podľa mňa. Totálna troska. Totálna, tu je to krajšie. Tu je to krajšie. Už ide. A teraz príde na ňu, doľahne to na ňu, keď vidí tých, čo sa tam deje. Ona má už trest proste, to... To je jak Pavlov reflex. Už vidí novinárov, je rozdrtená, hej, lebo vtedy to vlastne začalo, tá likvidácia, hej. Už ak počuje blískanie kamier, to Jankovskou dneska, keď sa stretli a iba tento zvuk, hneď by išla do krčov, to vám garantujem. To už Pavlov reflex. Takto budú vyzerať všetci, pozrite sa. Jak, ako náhle spúšť fotoaparátov, hotovka. Už nehľadá nechodiť, lebo to všetko je privádza tej spomienky negatívne na tú väzbu. Ja som to prežil, ja poznám, čo to je. Fú, 2 roky, jak ja som, jak ma pustili z väzby, jak som len kolo takých inštitúcií išiel, len som čakal, ja vždy, ak už som išiel, všetko som odovzdal, ale len som čakal, kedy zase príde klepec. No čo, títo sa teraz tvária, že im je to nepríjemné, hej. Keby ste videli Jankovskú, ja chodila niekedy, to bola dáma, vystretá, vyšpanovaná. Nemali by ste jej páru, proste. Jankovská. Toto rozplak, ale niekedy, Jankovská, keď ešte bola štátna tajomnička, hej, to bolo sebavedomie, to išla jak raketa, proste, kde pozrela, všetci boli zničení, hej. Tu sú tie videá staré, ale keď ste pozreli videá zo starších čias, hej, aj tuto ešte ak bola, pozrite sa, hej, to išla jak raketa, proste, napumpovaná, nadopaná informáciami, ale čo sa z nej stalo? Takže toto je Memento Mori. Pamätajte na smrť, všetci. Ako to nie je vyhláška, to nie má ako povedané to, že hoci komu sa to môže stať. Je to smutné, tragické, hej, ja pozdravím rodinu pani Jankovskej, ju, hej, nech sa drží. Ja som sa na jej činnosti našťastie trestne nepodielal, hej, ak je vôbec bude niekedy odsúdená, treba si stiť prezumciou neviny, hej, ale... Treba ísť so stýčenou hlavou. Aj vtedy, keď ju zobrali, mala byť silnejšia. Hej. Viem, že to je nepríjemné, ja som to prežil neraz, ne dvakrát. Hej. Treba zvinúť hlavu, jak mi raz advokát povedal. Iba čakať. Hej. Čas. Čakať. Hej. Hlavu hore a ísť. A tiež mi to nebolo príjemné. Takže o to tu ide, aby sme tú prvú onu, o tej party, joj, tuto, tu. Evelyn, chudá, všetko. Latinák, hej. Latiňák včera na nejakej party údajne podgurážený, nebudem teraz rozoberať detaily, nie je to príjemné samému, hej. Šanta s ním, hej.
Toto neviem, kto to je. Šípoš, nech sa páči. To je, nemám televízor, takže ja nepoznám tie tváre. Tieto poznám, tie si pamätám. Toto je kto? Kramárová. Dcera asi niečí, žena. Zase Vačková. Tá Vačková, kto tuto tlačí. Toto neviem, kto to je. Karnašová, Martinoviš. No, Alagič, jak strašidlo. Toto je Deák. No, toto Mamba. Mamba, dobre. Toto Richterová nepoznám. Dobre, dobre. Kde je Šanta? Hansman. No tu treba urobiť zoznam ľudí. A potom budeme pozerať... No, Rataj. Rataj, čo ratoval Rakúšanov. Rataj povedal, že Rakúšania nevedia robiť biznis na svahovkách, že z jazdovkách, že on nauší Rakúšanov. Toto je dobré. Toto je kto? Noel Čučor. To nepoznám tiež. Ja, Juraj Hrčka. To nepoznám. Mnohé tváre, to sú mi cudzie. Toto. No, Lelkeš Lagerfeld, pozrite ten hrudník. A táto, čo na seba vyliala, že je taká hnedá? No teda, pivečko. Vychudnutá Evelyn. Takto vyzerá štíhla postava. No, toto je čo za... Ja, to je ten, čo z Mojsejho robí vysielania. Obrátený. Tu majú dneska príjm, len tí otočení. Otočení. Toto je čo? To nepoznám. Toto je mediálny pár roka. Teda. Vyšadíš, že kovar. To už sme na konci. Kde je Šanta? To ne... No teda... Ako nie som expert na štíhlosť, ale aspoň základné parametre štíhlosti to má, to aspoň poznám, no. Dobre. Ukážte. A to, tak potom, jak máme veriť médiám, keď o tejto nám povedia, že je štíhla, kurník šopa. Keď toto povedia, že je štíhle, tak jak potom môžem veriť tomu, že Matovič alebo Heger je najlepší premiér? Však toto ide proti základnej logike. No. Rátaj, ti oči má jak žabiak. Ideme na to. Okáž. Tam sú také... A Drobová! Drobová! A určite tu je tento. Drobová a... Čo sme robili video, čo sa vydala za toho požičkového magnáta. Tak teraz mi pozor. Nielenže Heger plesal u požičkového magnáta Rumana, pohotovosť firma, ale Šanta je na party, kde Rumana je účastný. To je ešte horšie ako premiér. Tak teda a Drobová. Jasné, kde je Alagič, Bielý kon Drobové je aj Drobová. No a zase. Tvorkyňa všetkých skrachovaných projektov. Tento fajčič. Toto neviem. No, ďalšia štíhla. Nepoznám. Čo je to? Nič. Nemôžem sa vyjadrovať, lebo... No. Vidíte, tento, čo dodával, tam boli také biznisy niekedy, keď si spomeniete staré roky, že ste kupovali palivá a mazivá od štátu a potom ste predávali naspäť, hej. No, to... Vyšetrovateľia vedia, prokurátora vie, ale nič sa nedieje, no. Nebude nič hovoriť. Toto, no... Najväčšie celebrity. Prehľadka. To nie je módne okienko. Toto je strašidelné okienko, čo ja tu vidím.
Dobre. Dobre, ideme na Matoviča. Ja už toto nemôžem, to ste si povedali. Videli sme, že Šanta tu šantil. Mali by ste sa opýtať pána Žilinku, či nespustí disciplinárne konanie voči takémuto postupu. No. A ideme na pána Stankeho. Pozrime si ešte raz, čo povedal Stanke a ideme to zanalyzovať. Pán Igor Matovič, predseda OĽaNO a minister financií Slovenskej republiky. Vážený pán Matovič, rozdeľuje nás všeličo, no spája nás jedno. Ani my nechceme, aby na Slovensku opäť vládol Ficov smer, nebodaj s podporou fašistov, a Slovensko sa opäť stalo mafiánskym štátom. Oceňujeme to, čo ste odvolili v roku 2020 pre návrat spravodlivosti a právneho štátu urobili. No teraz treba pre Slovensko a jeho občanov urobiť viac. Treba priniesť obeť. Tou obeťou je vaše odstúpenie z postu ministra vlády Slovenskej republiky. Vieme, že to nie je ľahké, ale veríme, že ste toho schopní. Keď 21. júla 1969 americký kozmonaut Neil Armstrong vstúpil ako prvý človek na povrch mesiaca, predniesol pamätnú vetu. Je to malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. Vážený pán Igor Matovič, po 53 rokoch nahradte slovo ľudstvo, slovo Slovensko a urobte ten krok. Richard Stanke, Jan Strasser, Martin Hubá, Roman Polák, Tomáš Janovic, Peter Bebiak, Ivan Štrbka, Juraj Nvota, Kamila Magálová, Zdena Studenková. A ďalší, a ďalší. No, ja vám poviem takto, aby sme boli objektívni. Tu sa pozrite, to hneď na to prišli Štefan Hríb napríklad, alebo takto. Pozrieme si túto krásnu reportáž. Takto bolo na TA3, ja vám to pustím. Hej. Jak prišli tí herci a urobili ten otvorený list, tak... ...nalcov nabádajú Igora Matoviča na odchod. Vo výzve s názvom Veľký krok pre Slovensko píšu, že nechcú, aby sa po rozpade vlády opäť stala naša vlasť mafiánskym štátom. Teraz je podľa nich potrebné priniesť obetu a to má byť práve odchod lídra OĽaNO. Petíciu pod výzvu na odchod ministra financií Igora Matoviča podpísalo zatiaľ takmer 80 umelcov. Tvrdia v nej, že nechcú, aby na Slovensku opäť vládol Ficov smer, nebodaj s podporou fašistov. Ocenili 2 roky protikorupčnej vlády pod taktovkou OĽaNO. Teraz je ale pre zachovanie súčasnej vlády rozhodujúci práve tento krok. Vidíme, že ich dohoda nikam nesmeruje a potrebovali sme aj my dať nejaký signál Igorovi Matovičovi, že pamätáme si ho ako človeka, ktorý porazil Fica vo voľbách. Oni si pamätajú Matoviča, ktorý porazil Fica vo voľbách. Dobre. Nechajme dopovedať túto ikonu. Asi by nebolo dobré, aby sme si ho zapamätali, jeho aj Richarda Sulíka, že pomohol k návratu Roberta Fica a podobných politikov. Však Sulík už pomohol. Odchod Igora Matoviča ale nechcú iba umelci. Na zbalanie kufrov ho vyzýva SAS aj opozícia. Pôvodný návrh na mimoriadnu schôdzu zvolala Republika. Rátala však s podporou Smeru, keďže na jej zvolanie je potrebných 30 podpisov a tie Republika nemá. Robert Fico to však razantne odmietol s tým, že Richardovi Sulíkovi určite dvere na zotrvanie vo vláde neotvorí. Vy si myslíte, že my sme nejaké malé deti, že nás Sulík považuje za idiotov? Vy si myslíte, že my zajtra odvoláme Matoviča a Sulík sa víťazoslavne vráti naspäť do vlády? Odidenci od Mariana Kotlebu sa ešte môžu s podporou obrátiť na poslancov od Petra Pellegriniho. Tak by súhlasili, aj tak by to na zvolanie mimoriadnej schôdze nestačilo. Tých je totiž iba 11. Zatiaľ, čo Republika mení retoriku a čaká na vyriešenie krízy, hlas SD vyzýva premiéra Eduarda Hegera, aby dal v parlamente hlasovať o dôvere vláde. Dnešné divadlo Igora Matoviča je potvrdením faktu, že jediným riešením sú predčasné voľby, ktoré ukončia chaos a neporiadok v našom štáte. Jakú mladú fotografiu dali Pellegrinimu. No a tento úhrik, no poďme. Ak by vláda túto krízu prežila, že by Igor Matovič ešte stále zostal minister financií aj po tejto vládnej kríze a Richard Sulík minister hospodárstva, tak potom áno,
neskôr pristúpime k ich odvolávaniu, pretože oni na svojich postoch skutočne nemajú čo robiť. V prípade, že by sa nazbieralo 30 podpisov a mimoriadna schôdza na odvolanie Igora Matoviča by sa konala, neúspešnosť je otázna. Isté by boli totiž iba hlasy od republiky. V SAS zatiaľ pevné stanovisko nezaujali a súčasní koaliční partneri hovoria nie. Diana Štrusová, Teatri. No to krásna reportáž ťa trojky. Zase už sa tam tento hlásia, Uhrík, už to už je štandardný politik, pozor. Ten už má vyhlásenia, toho už vycvičili tom Bruseli. Toho už vycvičili jak koňa. Jak psa. Už ho vycvičili do tejto podoby. No a všetci sa tam one. A hem, že ja sa chcel skovať panu Marčekovi. Marček, čo odišiel z republiky. Ja musím cez víkend im urobiť rozhovor. Marček niekde písal, Peter Marček, ten vie všetko. Ten vie, ako republika vznikla a ja verím, že Marček pomôže tomu, ako republika zanikne. Kde je Marček? On niekde, Marček musel niekde písať o tej republike. Jaj, však tu píše, dobre, to, dobre. Konec zadnutia. Peter Marček, júl 6. Tu niekde Marček musel písať. Ja sa ho opýtam. A toto je iný Marček. Ja sa Marčeka opýtam potom. Ale dobre. Ja sa Marčeka pána opýtam. O čo tej republike? Minulé som avizoval, že bude interview. No a čo chcem povedať? Že títo všetci už tuto špekulujú, jak sa chvíľujú moci. Fico! S týmto, one, hej, pozrite sa, Fico, Uhrík a už všetci bijú na poplach, že oni dostajú vládu, že vráti mafia a Fico a Uhrík budú mafia, no pozrite sa, toto tu niečo. Dobrý deň, vážení priatelia. Referendum o demisii súčasnej vlády a zmene ústavy je jedinou demokratickou cestou, ako vyriešiť hlbokú krízu, do ktorej Slovensko dostala neschopná a rozhádaná vládna koalícia. Takmer 500 000 ľudí v petičnej akcii žiada prezidentku, aby referendum čo najrýchlejšie vyhlásila. Veríme, že prezidentka sa opäť nespreneverí svojmu úradu a nepokúsi... Naschvál všetko tak nastavia, aby Čaputová im nevyhovela a potom Čaputová je tak hlúpa, že naskočí na to, že jej hovoria nevyhovej a potom oni to obíjajú ľuďom o hlavu a naberajú na popaladite. To je taká divadlo, taká hra. Zmariť. Ako to urobila minulý rok, keď ju o vyhlásenie referenda žiadalo viac ako 600 000 ľudí. Politické strany v opozícii majú úplne jasno v tom, že vládna koalícia samotná predčasné parlamentné voľby nevyvolá a preto bez ohľadu na svoju hodnotovú orientáciu petičnú akciu podporili. Ďakujem každému jednému občanovi, ktorý petíciu podpísal, ako aj každej politickej strane, ktorá sa na zbere podpisov v náročných politických a klimatických podmienkach zúčastnila. Politická strana Republika takto prispela takmer 50 000 podpismi, čím dala jasne najavo, obdobne ako Smer sociálna demokracia, že je za čisté, demokratické a právne riešenie vládnej krízy. Vážení občania, chápeme, že mnohí ste spôsobenia súčasnej vlády už unavení a politiky máte plné zuby. Mlčaním a nečinnosťou sa však nič nezmení. Zmenu docielíme len spoločne. Kultivovanou a konštruktívnou opozičnou spoluprácou. A práve preto sa Hnutie Republika veľmi aktívne pridalo k zberu podpisov za referendum o páde vlády, ktoré iniciovala strana Smer. Ja týmto ďakujem každému, kto túto petíciu podporil. Viete, je nám jasné, že poslanci vládnej koalície za predčasné voľby sami dobrovoľne nezahlasujú a nepripravia sa o teplé miestečka. Preto ich musíme k odchodu spoločne demokratickou cestou dotlačiť. Ten rekordne krátky čas, za ktorý sme vyzberali cestou podpisy za referendum, je jasným odkazom pre prezidentku, ale aj pre celú vládu, že občania chcú o budúcnosti rozhodnúť sami a politici im v tom nesmú brániť. Vyzývame preto všetkých, aby toto právo občanov na referendum rešpektovali. Dosť už bolo hádok a chaosu. Poďme spolu zachrániť Slovensko. Poďme do referenda. Pán predseda, ďakujem pekne. Ďakujem. Pán predseda. Budú sa tlapkať po pleci.
Predseda predsedovi. Trápne, hej. Ja to nemôžem sledovať, ako, hej. A čo si myslíte, že teraz si to dvaja prídu a nás tu spasia, hej? Tak nás mi nespasil Matovič. Kto je jediný? Kto jeden z mála bol? Nehovorím, že jediný. Čo už dávno pred voľbami vystrihal. Matovič, nevráť sa. Matovič, pomýlené protesty. Len na úvod. Pomýlené protesty. Pre 4 roky. Čo to je za dejakulát? 10.50? Ďakujeme vám. Hej, keby nám náhodou niečo tí organizátori robili, aby si zasiahli potom. Lebo my ideme sa pozrieť na tie deti, čo tam robia. Že čo sa tam deje. To boli protesty. Aby som vám pomáhal, že mám dopravu a podobné. Aha, dobre. Matoviča nech nahradí koko. Ideme pozrieť na tie deti. Že ideme pozrieť na tie deti, čo tam idú robiť. Tu bola taká pani. Ja som to vystihol dokonale. Počkajte. To bolo vtedy, pred 4 rokmi, Matovič, protest, Fico, Martin, Daňo. Počkajte. Kde mi to ukradli? Počkajte. Pomýlené protesty, to je toto. Ale druhé video bolo... Kde to bolo? Matoviča, tu je, skratené, 10.40. No, je... Aký dátum, doktor? 16.32, 26. marec. Ja... A tuto... Sulík, Počkajte, tuto. Však pozrieme si úvod. No, je... Aký dátum, doktor? Všetci odvali Matoviča, ale vtedy všetci mlčali. 26. marec. Ja mám dneska toľko roboty a zase ja to musím plaholčiť tuto s našim hlavným doktorom na nejaký primitívny protest proti vláde. Deti organizovaný protest. No ide sa povedať, možno tam bude Monika Todová aj pán aj Korda. Kordová a Torda. Nebí Kordu, Kordu nebí. Nie, dobre, dneska ne. Dneska ma udrel, ale netreba ho byť. Jeho bije život Kordu. A to dneska je to proti Kotlebovi alebo proti čomu? Proti vláde? A čo už si retardovaný? Tak povedzte mi, kvôli čomu sme tu? Prišli sme vyjadriť protest s touto novou babkou vládou tej celého. A dobre, a keď sa zmení vláda? Nová bude vaša, Sulík, Počkej... Prečo moja, čo vám jebe? Hej, ovládne sa! Taká, ako si, ako zvolia. Dobre, tak zvolia si ľudia. Ale zmení sa systém, budete mať väčší plat na konci mesiaca, budete mať väčší plat, sa pýtam. Budete mať lepšie sociálne, budete mať lepšiu nemocnicu? Vy ste čo, vy ste prorok alebo čo? Nie, však, povedzte, že čo chcete, aby bolo. A ja sa skúsim vám pomôcť. Povedzte, chcete, lepšiu. Bezcielne, áno, podľa vašich vyjadrení je to bezcielne. Úplne, že predetáte. Žiadne cieľ ste zatiaľ nepovedali. Chcete lepšiu nemocnicu, chcete lepšie detské domovy, chcete lepšie platy, povedzte čo. No, lebo ja viem, čo treba zmeniť. Čo ďalej? Ale či to zmení tá vláda, ktorá príde? Čo ďalej? No veď ľudia budú voliť a sa koho? Ale koho? 27 rokov volia. 27 rokov volia tých a volili ktorých vám niekto vybere, niekto vám vybere nejakú pajácov. No? Olano vám vybere pajácov. Takže my sa prišli vám pomôcť. No a zatiaľ... A naučíme sa spolupracovať, podáme si ruky. Podáme si ruky. Struktúra je podstatné slovo. Nechceme si podať ruky. To je podstata. Títo všetci celý Oľano pre 4 roky. A pozdravujem, no vidíte, prvý odvážny. A prečo by som sa neodvážil? On nevie, ale povedal. Nefilmujte. Neviem, ale prečo dneska sme to... Ja nikdy nie povedal, prečo sme to dneska protestujeme. Ja aj vy neviete, no ale tak asi ja mám iným. My chceme pravicovú vládu. Pravicovú, to znamená Sulík, Matovič, tento, jak sa volá, Kolár a KDH. V čom je lepší Matovič a Sulík, povedzte? Majú charakter, nie tak, jaký majú charakter? Fico je arogancia vlády, veď nevidíte, opýtate... počúvajte, veď nevidíte, čo robia. A Sulík nekradol? Sulík kradol jak straka. Ale tu nejde o to, aký je on človek a čo robí, ale tu ide o to, akú robí politiku. Jakú? A pozrite sa, čo Fico ani učiteľom nedal peniaze, ani nič. Všetci sa, však tí ľudia, učiteľi, a pozrite sa, sú bez peniazy. Ano. A čo? Ano. Absolútne akože nekvitujú na tento národ, ktorý tu žije. Oni si len pre seba svoje korita napchávajú. A Sulík nechcel korita? Matovič nechce korita? Ale oni dajú aj ľuďom, rozumiete? Čiže oni kradnú, ale dajú ľuďom, hovoríte. Toto je odpoveď. Oni
nekradnú. Nekradnú. Matovič nekradol nikdy? Nie. Choďte sa povedať teraz do VUCčky Matovičových županov. V Žiline a tuto. Matovič nekradne. Je jediný bojovník, ktorý bojuje za demokraciu. Povedzte, ostatní tam sedia jak pripečení. Jediný, ktorý bojuje, rozumiete? Áno, čím bojuje? Tlačovkami. Áno. Dostal 16 miliónov eur Matovič za dve posledné volebné obdobia. Kde použil 16 miliónov? Na tieto podiatu? Na balóniky? Čo urobil konkrétne? Lebo ja robím bez peňazí. Som najväčší bojovník voči tomuto systému. No, ale vy bojujete a ste proti všetkým. Ale nie, proti, ja som proti všetkým zlodejom. Dobre, a rovnaký zlodej ako Fico je Matovič a rovnaký je Sulík a rovnako je Remišová. Dobre, a keď kto by tam bol teda dobrý podľa vás, keď všetci sú všetky hadete do teraz máte celý systém, zákony, všetko. Dobre, ale ktorý človek by tam bol podľa vás dobrý? Keď podpísal Sulík. Vy ste odkiaľ, alebo čo ste? My sme novinári. A vy idete proti tejto vonej? Ja idem proti všetkému. Ja idem aj proti Remišovej. Aj proti prezidentovi? Idem aj proti... Čo robíte? Vy idete... A čo tu hľadáte? Čo robíte? Ale čo idete robiť teraz? Čo idete robiť teraz? Ja sa pýtam. Ja to zistím. Policajti. Proti Remišovej, proti Vácovi, čo vy idete? Ja sa pýtam otázky. Choďte proti Gašparovičovi a proti Henty. To je nevýhodné. Aj keď sa vykákala, mi to ma netreba dať do huby. Provokatér. Ja provokatér, ja sa pýtam. Nikto mi nevie povedať. Pýtam sa ďalej. Čo tu bude čo tu bude po Ficovi? Tak nikto nechce povedať. Čo tu bude po Ficovi? Koho chcete? Porádek tu bude. A kto ho robí? Vy ste sa s pánom Katrincom? Kto ho robí? Kto robí poriadok? Nech ľudia rozhodnú vo voľbách. A jak rozhodli 27 rokov rozhodujú a je to rozkladnutý štát. 27 rokov rozhodujú. A ty vlaši 200 SROčiek, čo vám... Koho obhajuješ teraz? A koho ty tu obhajuješ? A čo chceš? Koho obhajuješ? Čo sa mi vyrážaš? Ja sa ti nevyhrážam, ja sa ťa pýtam. Tak sa chodím od mojej internej zdialenosti ďalej. Netlač sa do mňa. Čo tu robíte? Fica. Netlač sa do mňa. Toto Fica, povedzte. Čo? Neviete nič. Prečo si hamba. Obyčajná hamba. Hamba si tu vy, lebo ste jeden podvodník ako nejaký tu. Niečo hrozné. Nikto mi nepovedať. Že Fico jeden Topolčanec. Jak? Jeden Topolčanec. Ale povedzte mi, kto nahradí Fica. Hoci kto. Čiže Matovič aj Sulík. A prečo len tie dve mená? Vy máte len dve mená. Tak povedzte mi iné. A prečo by som vám hovoril? Čo tu bude iné? Čo bude? Áno. Aj 27 rokov to rozhodujú vo voľbách. A je to rozkradnutý štát. Je to rozkradnuté aj všetko. Máte 500 eurové platy. 27 rokov ste volili a ste kramali. Čo poviete? To si napíšte tam na internet. Povedzte mi. Porozprávajte o tých vašich eseročkách. To si napíšte na internete. Dajte trestné oznámenie. Tak vám to pán Katrinec pekne vytmaví. To je hrozné. Zmanipulovaní, zúfali ľudia ste. Ja vám chcem pomôcť. Dobre, ideme. Aby sa mohla dostať do parlamentu. Doktor, to nemá ďalej. Ideme. A dokážete, že ste potrebovali neviem koľko, asi 5000 eur alebo koľko základné imanie. No. Takže keď si ho dáte... Dobre, naučí sa ekonomiku, čo je základné imanie, hej, a potom sa to rozprávate. Koľko je základné imanie do firmy? Ale čo môže tvoriť základné imanie? Nebudem sa to s vami rozprávať. Povedzte mi najprv otázku základnú. To si čo tu, prečo ste dneska prišli? Prečo ste dneska prišli sem? Lebo nikto mi to nepovedal. Nikto mi to dneska nepovedal. Je tu podvodné zhromaženie, zase iba nejaké pódia a nič sa tu nevyrieši. Tak ľudia by ti povedali. Jaký mám kredit? Zlý veľmi. V čom zlým kredit? Povedzte. Tvojich videách. A tak povedzte konkrétne. Videá, 870 videí. Rok, sorry, nadávaš na politikov. Áno, lebo ja som najviac stíhaný za to, že chcem zmeniť systém. Ja som najviac stíhaný. Vy ste boli trestne stíhaní za to, že som... Prišli politikov chváliť? Áno. Kváli? Jedno podvodné zhromaženie, ideme prečo, to nemá význam. Stačilo mi, zmanipulované deti, ja vám pýtujem, že ste... A ty si konceptuálne negramotný. Presne. Konceptuálne negramotný. Chod na čaj a... Čo je? Ale ja mám odvahu medzi vás prísť, a kto tie diskutovať, je... zistiť pravdu. A kto tie prečo ste tu dneska? Prečo ste tu dneska? Lebo neviete sami. Prečo sme tu? Chod sa opýtať pizzu. Ale koho vymeníme? Ja vám chcem pomôcť. Harabinovi, čo si zaš, tam sa chod s ním baviť. Dobre, ale to je tvoja úroveň. Koho nahradíme? Ja chcem nahradiť Fica, ale kým nahradíme Fica? Kým? Ja dajem vám odpoveď. A toto podia, budete platené podia. Kto to platí všetko, mi povedzte? Kto to platí? Ideme preč, je mi z toho zle. Ideme preč, odchádzame, ďakujeme. Ideme preč týchto zmanipulovaných ľudí. Normálne je to dusno. Nikto mi nevie odpovedať. Odporné niečo. Toto je niečo odporné. Ešte toho smrada kordu som nevidel. Odporné niečo. No a tam by ste videli celé video a všetko, ešte baránik išiel a tak ďalej, no proste bordel. To isté, keď teraz príde Fico s Uhrikom, o rok tam bude stať Matovič
a jeho ľudia a zase ten istý protest sa bude opakovať ako teraz. Dookola to isté. Tak teraz vidíte všade zmena, plagáty, zmena, taký poslanec a taký šéf VUC a taký primátor bude a tento poslanec zmena prichádza, zmena lepšia, zmena horšia, same zmeny, no primitívne, proste hokejová hra. Menia sa figurky, ale princíp zostáva a my musíme zmeniť princíp. Hej. Jak hokejové hre, vymeníte hráčov, striedačka to, ale princíp hry zostáva roky. Až dokedy nepríde iná hra, hej, alebo iný systém. A toto, čo tu žijeme, to sa nezmení ani voľbami, ani ničím. Je to primitívne, stupidné. Takých videí by som mohol robiť ďalších 30 rokov, 50 rokov a budeme tu kapať a likvidovaní budeme a všetko zatváraní. Nemá to zmysel takýmto spôsobom robiť ďalej, ale dobre. To som chcel povedať, že som chcel zavolať pánu Marčekovi, to one, ale čo chcem povedať, čo som si všimol? Toto som si všimol. Keď príjete na Facebook, ja som niekedy, víte, teraz mám váhu, nadváhu teda, mám 5 kg, to treba dať dole, ale niekedy ešte v 2000 rokoch som si kúpil knižku pána Bukovského a vtedy som schudol perfektne. Nie, v 99. 2000 roku, áno, už som bol v Bratislave, 2000-2001, potom som šalaty jedol, vlákni, on vždy o vláknine hovoril a tak ďalej. Tej si Bukovského pamätám. Niektorými názormi nemusím ani ja súhlasiť s Bukovským, ale keď si tu všimnem Bukovský, pozrite sa, dneska stačí k tomu tej výzve, čo povedal pán Stanke, a uvidíte ešte vyvrcholenie dnešného večera, to bude úplne prevratné, si stačí naštudovať pána Bukovského. Toto Bukovský. To, čo Bukovský povedal, si vlastne myslíme mnohí. Ja, keď Stanke prečítal otvorený list hercov k Matovičovi, hej, tak túto Bukovský zhrnul, ja nemusím ani nič vymýšľať, prečítam Bukovského. Hej. Našli sa slovenskí herci i umelci. Podľa informácií zo slovenských médií sa konečne našli desiatky hercov a umelcov, medzi nimi Richard Stanke, spisovateľ Štrase, Zdenka Studenková, Kamila Magálová, František Kovár, Noga a ďalší. Ospravedlňujem sa tým ostatným desiatkám, to už neuvádza mená, ale pre slovenské médiá nie je dosť zaujímavý, pretože ich mená nezverejnili, ale zverejnili, ja ukážem všetky mená. Tieto desiatky slovenských hercov a umelcov vyzývajú Igora Matoviča na odstúpenie. Majú svoje dôvody, nechcú navrat mafie a Roberta Fica, v poriadku. No toto sú moje dôvody, prečo považujem výzvu za nenáležitú, zbabelú, patetickú, účelovú a pokrteckú. Poprvé, Igor Matovič nie je problém. Matovič je rovnako ako mnoho jeho spoločenské nebezpečných straníkov, kolegov a predchodcov, produktom chorého politického systému a zle nastavených zákonov o politických stranách voľbách. To, čo ja hovorím roky. Hlavným problémom sú však tí občania SR, ktorí síce majú volebné právo, ale nedostatok z vlastného vzdelania a zodpovednosti im neumožňuje vykonať právo na volebné právo tak, aby to neškodilo celej spoločnosti. Je ich totiž tak veľa, že výsledkom sú bizarné až patologické politické postavy, ktoré každý deň rozhodujú o životoch slobodných občanov a robia tiež bez dostatočného vzdelania a zodpovednosti. No to je Romana Tabak, alebo ten Šudík z Umeného, všelijaké 20-30 ročné detičky, ktoré v živote nezažili. Ja by som zakázal takýmto ľuďom vôbec kandidovať, ja si len poznačím talianske voľby. Lebo toto nie je len fenomén, aby som nezabudol, talianske. Lebo toto nie je len fenomén Slovenska, to je fenomén celého sveta, čo sa tu deje vďaka príchodu internetu. To sa opakuje iba teraz počas 15-10 rokov a nikde sa to nezopakuje, hej. Teraz je ten fenomén, čo aj debil sa môže stať politikom, hej. Ale ten, čo má rozum, sa ním nestane, lebo, ako som povedal, symboly spájajú, rozum rozdeľuje, hej. Tak väčšinou vždy vyhrávajú tí najväčší hlupáci, hej, tie voľby. Zatiaľ, hej, dokedy sa ľudia naučia vlastnému kritickému mysleniu. A dokedy budú mať volebné právo všetci. Po tretie, verejná víza na odstúpenie budúceho bývalého ministra financie v auguste 2022 užíva pokryteckým a nedostojným vykopaním politickej mŕtvoly. A pýtame sa vás, hovorí Bukovský. Stankemu. Kde boli, keď tento človek v marci 2020 zostavil vládu plnú nedostatočne vzdelaných a nepripravených ministrov? Presne tak. Hej. Všetci boli ticho, lebo pandemické dotácie išli pomaly a tak ďalej. Kde bola vaša odvaha, keď v maji 2020 bola vláda pod vedením tohto človeka v rozpore s ústavou a uväznila stovky ľudí, slobodných občanov v zariadeniach štátnej karantény? To, čo ja som robil od začiatku, ja som prvý bol, čo sme monitorovali a som povedal, štátna karanténa je nezákonná. Po roku to vyšlo,
že to bolo všetko pravdivé. Hej? Všetci mali právo byť odškodnení. Prečo ste verejne mlčali, vy herci, pán Stanke a spol, keď tento človek začal zneužívať svoje politické postavenie a mediálny vplyv na to, aby verejne denostoval lekárov a iných odborníkov, ktorí kladli potrebné dôležité otázky? Prečo ste verejne mlčali, pán Stanke, keď vlastných politických partnerov, názorových oponentov a svojej okolie aj cudzích ľudí začal označovať za hrobarov a vrahov, pán Matovič? Kde ste boli, pán Stanke? Kde bol váš odpor voči zneužívaniu politickej moci, keď november 2020 napriek nesúhlasu jeho vlastného odborného orgánu zneužil samosprávy a ponížil všetkých slobodných občanov, že donosil stať v sichravom počasí celé hodiny na povinné testovania? Kde ste boli, vy herci? Prečo ste od decembra 2020 sa nepridali k tej českej slovenskej verejnosti, ktorá začala chápať škodlivý spoločenský vplyv? Kde ste boli? Ako je možné, že hoci nemáte medicínske vzdelanie, pán Stanke, mnohí z vás považovali za morálne akceptovateľné účinkovať v reklamách na medicínsky zákrok, ako na to očkovanie? Ja som očkovaný, ale môžem kritizovať spôsob propagácie očkovania. Prečo nebolo vaše svedomie mobilizované ani vtedy, pán Stanke, keď so súhlasom tohto človeka, Matoviča, došlo k zneužitiu štátneho aparátu a médií na to, aby boli slobodní občania pod hrozbou protiústavnej diskriminácie donútení akceptovať podanie nedostatočne preskúmanej očkovacej zmesi? Dobre, to nebudem hovoriť. Ja som za to, aby tá očkovacia zmes bola, hej, ale môžem sa ohradiť, akým spôsobom bola. Prečo ste 1. apríla potichu aj nahlas súhlasili s tými, ktorí mi tvrdili, že ak bude človek Matovič, minister financií, iba ministrom, je to pre spoločnosť akceptovateľné riešenie? Už tedy toho blázna chceli odstaviť, ale dobre, dajme mu aspoň dačo, dajme mu ministerstvo financií a dali mu na ministerstvo financií. A teraz viete, čo sa deje na ministerstve financií, pán Stanke? A žiadam všetkých, čo teraz sledujú túto reláciu, aby mi napísali. Chodia výzvy, doporučené zásielky a všetkým, hlavne tým, čo aktívne platia dane celé desiatky rokov, Matovič vyrubuje penále, že si napríklad zaplatili o jeden deň neskôr, 10 dní neskôr, 2 mesiace neskôr. Každému, hlavne tým, čo platia, vyrubuje penále a za posledné 5 rokov, 6 rokov chodia, dorubí penále, že ste mali zaplatiť. Vy sa dozviete o 5 rokov, že v roku 2017 ste mali zaplatiť o 3 dní skôr, alebo to. Takým to posiela. Ja som zvedavý, či takéto zásielky posiela aj tým neplatičom daní, u ktorých není predpoklad, že zaplatia. Ne? Lebo tí väčšinou postiví rád, že zaplatia, aby mali pokoj. 100 eur, 200 eur, 300 eur zaplatia. Takto Matovič krmí kasu, aby mal plnú kasičku. Zdaňuje a dorobuje chudákov ľudí, keď sa obratili na súd, nemá šancu, ale radšej zaplatia. Hej. Chodia teraz zásielky, tak chodili vodárne pre dôchodcov, toto. Teraz dorubí, robí, teraz je to obdobie, dorubí, robí daní poplatkov za zaplatenie zomeškania, hej. Hnus! Kde ste boli, pán Stanke, keď v júli 2021 sa prevalila plagiátorská kauza? Asi tam, kde v rovnakom období boli ľahostane aj plagiátorské kauzy predsedu NRSR a ministra školstva. Čo ste robili proti tomu? Prečo vtedy ste nevystúpili, pán Stanke, hej? Aby takýto verejný výsmech morálke a pravidlám štúdia nemal negatívny dopad na psychiku a morálku desiatkých tisícov žiakov a študentov, ktorí štúdiu poctivo, kde ste boli, pán Stanke? Prečo deti a mladí ľudia nedostali šancu vidieť a počuť, že herci a umelci odsudzujú podvádzanie pri štúdiu? Aby mohli počuť, že vyzývajú na odstúpenie verejných činiteľov, ktorí mali plagiátorské práce. Kde ste boli, pán Stanke? Ako je možné, že teraz sa bojíte Fica? Alebo vigilantizmus, nezákonnosť, protiústavnosť a evidentné totalitné praktiky zneužívanie moci korupcie súčasnej vlády garnitúry odmietate vidieť a pripustiť? Nie je to práve ten človek, ktorého teraz verejne vyzývate na veľký krok, na malý krok, ja by som povedal malý krok pre Slovensko a veľký skok pre Slovensko, to je zodpovedný za súčasný stav volebných preferencií. Ako je možné, pán Stanke, že teraz sa bojíte fašistov budúcej vláde, ale nezvali ste sa, že tento človek už toľkokrát znasilnil právno, odborné, ale tým logikou, morálku za pomoci fašistov. Prečo ste vlastne boli už takmer 3 roky ticho, pán Stanke? Nie preto, že pán do dotácie živili vaše aktivity? Do 17. augusta 2022 vám neprekážalo, že predseda nesystémovej, netransparentnej politickej strany, ak sa to vôbec dá nazvať strana o štýloch ľuďoch dovtedy,
bez politickej štruktúry a odborného zázemia, ktorá vyhrala ostatné voľby a zostavila dve vlády, je aj podľa vašich vlastných slov najväčšie mere politické a morálne zodpovednosť za takéto riadenie štátu, ktoré ohrozuje morálnu integritu Slovenska. Z akého dôvodu ste takmer 3 roky, pán Stanke, prehľadali, že politické a spoločenské pôsobenie človeka, ktorého teraz nazývate na ustúpenie, vyzývate na ustúpenie, zásadne prispelo k deštrukcii, frustrácii a radikalizácii celej spoločnosti a prinieslo neúmerne poškodenie ekonomiky a rozvoje prehĺbenie krízy v zdravotníctve, justícii, polícii, systéme vzdelávania aj médiách? Nevideli ste to, pán Stanke? Ak ste týchto všetkých, týchto aj mnohých ďalších kritických situáciách, tak ohľadne som mlčali, prečo teraz predpokladáte, že vaša výzva bude mať nejaký zásadný ohľad spoločnosti? Pán Stanke? Nie, samozrejme ste nemali povinnosť ozývať sa, ale mnohým to vtedy chýbalo. Chýbalo, pán Stanke. Ak ste sa tedy ozvali vtedy, ak by ste sa vtedy ozvali, dnes by som si nebol sám, nebol by som sám, kto by vaše výzve tleskal a ďakoval, pán Stanke. Nemám však tomu jediný dôvod a je mi z toho veľmi smutno. Pán Igor Bukovský a ďalšie 100 000 občanov, ktoré súhlasia s týmto názorom pána Bukovského. A ja sa pripájam, pán Stanke. Ale aby som priniesol odpovede na niektoré otázky, ktoré tu nastolil pán Bukovský, na to som tu ja. S plným právnym rizikom. Kto nám tu môže kázať o morálke? Pán Stanke, aby sme pripomenuli verejnosti, Stanke nafúkal. Á, minulý rok nafúkal a nabúral. Teraz Richard Stanke píši novým fárom. Krásne fáro. Ešte aj reklamu to má, pozrite sa. Parkuje na zakázanom mieste. Hej, pán Stanke, proste nadčlovek. Morálna nula. Niktož, hej. Keď zatiaľ len Stanke pozná trest 0,75 pomromile. Markíza Stanke po nehode, pri ktorej nafúkal, pozná trest. Nehoda sa stala máji. Herec Richard Stanke má menšiu nehodu ešte máji. Svojím luxusným autom narazil pri jazde do kruhového objazdu. Tam sa to neskončilo. Policajti mu dali fúkať, namerali mu 0,75 promile. Správny orgán uložil poličovi pokutu vo výške 700 eur a zakáz viesť motorové vozidlo na 8 mesiacov. Proste ožran. Ožran. Ináč sa to nedá nazvať. Čiže ožran nám bude kázať o morálke. Ožran bude hovoriť, ktorý tu dáva vzor verejnosti, že nabúra ožraný, bude hovoriť, že kto má odstúpiť. To je niečo neuveriteľné. To je, keď Harabin nás hovoril, že prišiel jeden hovoriť o morálke na súdoch, a bol 8-krát či 7-krát rozvedený. Neuveriteľné. Vráskavec ozrutný. Vráskavec Stanke. Ja som skúmal, z čoho má tieto zlobivé vrásky. A ja som na to prišiel. Tento pán Stanke. Ja vám poviem môj názor. Úsudok. Neohváranie, hodnotiaci úsudok z toho, čo vidím. No, ešte predtým, aby sme si povedali a prejdeme k tomu, tu je Štefan Hríb, výzva pre Matoviča. Tak, keby niekto chcel poznať zoznam všetkých, to pôjdete na týždeň, alebo dáte do Google Štefan Hríb, výzva pre Matoviča, dáte do Google a nájdete túto zoznam hercov a umelcov. Tu vám to dávam aj do linky. A tu. Kurník, ale dneska nikto neplatí. Prečo nikto neplatí? A prosím, kto chce podporiť vysielanie a džin, tak môže tu alebo tu. Počkajte, ja musím dať výzvu na podporu, však ja tu robím zadarmo. Podpora, alebo na PayPal, tu, HTTP. Ja vysielam a nikto neplatí. Toto je niečo neuveriteľné. Asi to začnem blokovať. PayPal, tak samozrejme, že nie, ale toto vám to dám. Je to u mňa na dobrovoľnej báze. Kto chce, má. Aj 5 eur dá. No,
Tuto rozhodnutie o súde Slovenska sa blíži. A tu hovorí, tu je ten list. No a tu máte zoznam. Stanke, Strasser, Huba. Aj popise pod môjim video som ich dal. Janoviš, Beliak, Kamil, Kostka, Lupták. No všetci herci tu sú. Labuda, Giertli, Bachinec, Juraj, Peter, Jana, Feriancu, Peter, Feriancu a Petra. Všetci herci sú tu. Kovár, Krkošová, Ben Paskoe, podnikateľ nejaký. Neviem, čo to je Ben Paskoe. Michal Hvorecký. No títo všetci proste nechcú Matoviča. Adriana Kemka, to není marketingová špecialistka, to je asi Kemková manželka. Juraj Kemka, no tak. Títo Minicho, Michnová, Juraj Johanides, Majtiel, všetci tu máte, hej? Tuto, aj v mojom videu, keď čo teraz pozeráte, ak rozvedíte dole text, tak títo vám tam vyskočia. Čiže, tuto máte všetkých, hej? No a čo som chcel povedať o tom Stankem, hej? Že nemá morálne právo, ale čo som chcel ešte povedať, keď hovorili tento Bukovský, aby som neskakal z hore dole, keď Bukovský hovoril o tom, že tu volíme lúzu, tak hovorím, že aj v Taliansku už to tak je. Herečka. Lolo Brigida. Lolo Brigida kandiduje. A toto je dobré. Gina Lolo Brigida, toto je najväčšie. To už Ja som myslel, že u nás, keď Matovič dáva všelijaké pochybné bytosti, osobnosti, alebo keď dáte len niekoho, nejakého kresťana, farára, herca na kandidátku, keď každý má po 10, 15, 20 tisíc hlasov, tak vždy sa dostanete do parlamentu. Taliani našli dokonalejší spôsob. Za chvíľku sa dočkáme, že mŕtvoli budú kandidovať. Herečka Gina Lollobrigida vo veku, pozor, 95 rokov kandiduje do talianského parlamentu. Takže toto je celosvetový fenomén, jak hovorím. 95 ročná, ledva sa hýbe, ledva rozpráva. Teraz pozor, čítajte pozorne. Legenda svetovej kinematografie, 95-ročná talianská herečka Gina Lollobrigida, teraz nový článok 15.8. kandiduje v septembrových predčasných voľbách za poslankyňu talianského parlamentu. Siete predstaviť, že takáto by prišla do parlamentu a schváľovala zákon, sama by ho písala, pripravovala, komunikovala a diskutovala. Ja nič proti starým ľuďom nemám. Ale vek je vek. Hej. Ja už vidím pri 70-ke ľudí chrádnuť a tak ďalej. Hej. Sú čulí niektorí tak, ale bohužiaľ niektorí chytí aj nejaké zdravotné postihnutie a tak ďalej. Proste, ale 95 ročná. A teraz pozor. Informoval tom pondelok na svojom webe denní Corriere della Sera. Lollobrigida bude kandidovať v meste Latína, ležiacom južne od Ríma za novzniknutú euroskeptickú politickú alianciu zrchované ľudové Taliansko. Italia sovranné populáre. Podľa agentúry JAPA je ISP hnutím ľavicových strán a antisystémových zoskupení. Počkajte, to ešte sú lepší jak Matovič. Počkajte, myš mi došla. Nej. ISP je do parlamentu prvýkrát na margo svojej motivácie. Lollobrigida v rozhovore pre denník Corriere della Sera uviedla, že už nebaví počúvať, ako sa politici hadajú bez výsledku. Nej. Jasné. Keď uvidia, kto tam dokráča do toho parlamentu, alebo do toto mestského zastupiteľstva, tak stichnú a nebudú sa hádať. Keď príde Lollobrigida vo veku 95 rokov na kolečkách, tak hádky nebudú. Tí budú v nemom úžase. Taliansko je v zlom stave. Chcem urobiť niečo pre dobre a pozitívne. Vyhlásila. Nikto nevidel, jak to urobila, ale vyhlásila. Je odhodlaná bojovať ľudia, mohli rodiť na ďalších oblastiach a tak ďalej. Ozrejmila, že bude spolupracovať so všetkými, pokiaľ to bude pre dobro Talianska. Ona ozrejmila, nikto to nevidel, ale ozrejmila. Dodala, že prvú časť voľbách je presvedčilý právnik Antonio Ignoria, bývalý štátny prokurátor na boji proti mafii a tak ďalej. No tak toto. Ingoria uviedol, lebo on ju akože zastupuje, že Lollobrigida vzhľadom na svoj vek, pozor, toto je geniálne, to Matovič si musí z toho brať príklad, nebude môcť chodiť na predvolebné meetingy po Taliansku, takže svoju kampaň bude viesť prostredníctvom tlačových správ a videoposolstiev. Hej? Takže nikto ju nebude ani poriadne vidieť, nikto ju nebude počuť, ale bude meno kandidovať a budú vidieť, o, Lollobrigida, bum, dáme hlas. Ale keby videli, v akom je stave možno, by boli radšej prispeli mincov do zberača na mince, na lekárske ošetrenie, hej. Kto vie. Takže 95-ročná, no pozrite sa, 95-ročná Gina
Lolo Brigida. Lolo Brigida. Election. Dáme. Uvidíme. No. Takáto kandidátka. Táto bude sedieť v parlamente. Tuto, pozrite sa. A táto bude písať zákony. Ale keby sa to stalo, tak sme lepší ako Američania. Tí tam majú túto Nancy Pelosi, 83-ročnú Nancy, čo aj Čaputovú jej podala ruku Pelosi. Táto má koľko? Nancy Pelosi, 82-ročná. Či Taliani by boli svetoví. No my musíme nájsť nejakú storočnú babičku na Slovensku a budeme prví. Niekde to ide s vekom dole, jak tuto máme sopliako 20-ročných v parlamente. A niekde to ide vekom hore. No, ako všetka čest ako starobe a veku, hej, však prežili niečo. Ale 95-ročná kandidátka, toto ešte nebolo. Toto ešte nebolo. Američania majú Nancy Pelosi. To je táto, čo bola u Zelenského. Nancy, pozrite sa, aký prst má hore. Nancy Pelosi chodila jak mladá laň. Jak laňka chodila. Pozrite sa, tuto. Jak kráča Nancy Pelosi tuto za Zelenským. Krásne niečo. Pozrite sa. Trošku sa motka, no. Krásne niečo. Gina Lollobrigida iba za spálne bude hovoriť, no, tá nebude ani chodiť radšej. Opäť sa. Američania, diplomati. Nancy Pelosi. Duchom je schopná, jasné. Ja vám vďačen za pomerše. Krásne niečo, krásne, úžasné. Takže čakám, že Matovič in memoriam môže už takoho dať na kandidátku. In memoriam, kľudne aj papeža nech tam dá. Jana Pavla II. To vyhrá všetky voľby a natrie to všetkým neprajníkom. Všetkým stánkem bude natreté. No ale čo chcem povedať ešte, aby sme vyvrcholili tento zabavný piatkový večer. Gina Lollobrigida. Ja som skúmal pôvod tých vrások pana Stankeho. A už ukončíme to. Ako, aby sme boli jasní a priami. Nebudeme nič zlé hovoriť, hej, lebo my ich máme radi. Richard Stanke žije s partnerom, Štepanom, v šťastnom vzťahu. Na splnenie svojej najväčšej túžby však potrebuje ženu. Proste, aby sme ľudovým jazykom povedali, Stanke má iné sklony v živote, hej, potrebuje k svojim uspokojeniam chlapa, ale zároveň potreboval ženu, ktorá by mu porodila potomka. Ne? No, slušne, hej, všetko slušne. Žiadne krivé slovo, na nich nechceme povedať. Takže rád by sa stal dvojnásobným otcom. Richard Stanke našiel šťastie po boku úspešného českého anesteziologa. Štepana, anesteziolog, kúrnik. Ten ho rovno uspí, rozumiete. Homosexuálna dvojica vychováva syna Vojtíška, ktorého biologickým otcom je hercom milovaný partner. Čiže už vlastne jedného si privlastnil a druhého by splodil. Najnovšie, ak uvažuje o ďalšom prihlásku do ich šťastnej rodiny, no tentoraz by to malo byť dieťa známeho herca. Stanke sa netají tým, že by chcel mať s partnerom vlastného potomka. Akože čo? Ako, čo mu dajú? Ja si myslím, že žena, aby porodila, ale sa mi zdá, že oni uvažujú o vložení vajíčok do chlapa. Či čo tam, o čom to je? Stanke a Rusin sú šťastnými rodičmi. Chlapca im vynosila lesbická priateľka Katka. A biologickým otcom je hercov. Kurí, toto už je zamotané. A práve tento fakt má obrovský vplyv na... No tak toto je morálny vzor mládeže. K Vojtiškovi... Dobre. Dieťatka, no tu je jeho partner. Súkromie si stráži, na Slovensku je to možné. Osvojiteľom zákon nevylučuje, že by homosexuáli mohli mať dieťa. No tak úžasne, držíme im palce. Držíme palce panu Stankému. Nech sa stará Vojtiška a ďalšieho potomka. To je z akého... 2017. roku. No, neviem, aká je súčasná situácia, nemáme na to čas. Ale musíme sa pozrieť
Čože vieme už o Stankovi. Vieme, že šofér ožratý havaroval. Vieme, že je obrateného razenia. Vieme, že sa prezliekal za ženu. Možno preto tu má tieto scény blízke. Však si to pozrime. Pozrime. Zúfalá doba si vyžaduje zúfalé nápady. A ja som presvedčený, že tento bude fungovať. Prepáčte, madam. Kam idete? Ste tu ubytovaná? Stank! Mohla by som sa rozprávať s riaditeľkou hotela. Toto mu ide najlepšie. Pozrite sa. Ešte aj briadku má. No tak, takúto dámu stretnúť. Položiť peňaženku a utekať. No ale krasavica, krasavica. Poďme na to. Ja sa napýtala, či Matovič je u seba. No tak toto, proste tieto scény, v tom je ako doma. To je proste, to vidíte na tých očiach, to šťastie, ktoré vyžaruje. Toto mu ide, ale mieša sa do politiky, mieša sa do politiky. Takže toto už vieme tiež. Ale ja som skúmal, o čo tu ide. Ja som skúmal, o čo ide. Lebo keď si pozriete, ono niekedy, on úplne ináč vyzeral. Keď si pozriete Richard Stanke, čiže najväčší moralisti sú presne títo. Ale ja keď som pozeral niekedy Richard, no pozrite sa, jak on vyzeral, toto je rok 2011. Žiadna vrázka, plná tvár, telo. Pozrite sa. Ani by ste ho nespoznali, že toto je Stanke. Ja som preto po rokoch kúkam, toto je Stanke, nepoznám. No, Richard Stanke, profil z roku 2011. No pozrite sa. Povedali by ste, že toto je Stanke? A tu už sa začal meniť. Tu už začal chudnúť, cvičiť. Ale takáto tvár. Pozrite sa na túto tvár. Pán Stanke. A pozrite sa na dnešok. Pozrite sa na... Je to, to nie sú ani starecké vrázky, však to je mladý muž, koľko má, 67 ročník, 57 rokov, či koľko má, 67, to znamená 55 rokov má, niekoľko má Stanke rokov. To nie sú ani, no v najvších rokoch, 55 rokov, Šaľa narodil sa, hej. Partner Štepan Rusin, krásne niečo, moderné, úžasné. Nie som ako to ako zliadanie, ale keď im je dobre, nech je, ale čo je toto? Ja som nad tým uvažoval. Pozrite sa tie vrásky, hej. Či si to dal urobiť plastikom, alebo či to je prirodzené. Lebo začal cvičiť, sa mi dá, fitness, všetko. A ja som na to prišiel. Tomu sa hovorí investigatíva, čo teraz uvidíte. Pozrite sa, hej. Takto. Na všetky protesty, čo chodil. A ja som na to prišiel. Neviem, jak sa to povie v slovenskej terminológii. Ako sa to povie v slovenskej terminológii. Ale to je celá veda. Toto sa volá ako čelúste, jaw, alebo mouth, ako ústa, alebo lips, hej. Pozrite sa títo, hej, tu boli na to aj videá, hej. Muž trénoval sánku, čelúst, hej, a pozrite sa, čo z neho vzniklo. Takto to trénoval takýmito prostriedkami, cucal. Pozrite sa. Pozrite sa, čo to z neho vzniklo. Pozrite sa tu, a to tam tu sám. To je celá veda na to, hej, že si takto trénujú sánku. Hej. Tento nemá ešte takéto veľké vrázky, ale to je celá veda
normálne tu, keď si dáte stanke, keď si dáte, alebo aj tuto, pozrite sa, jak vyzeral stanke v mladosti, takto, hej. Keď si dáte, alebo tuto, pozrite sa, ani by ste ho nespoznali. Pozrite sa, žiadna vrázka. Ale ja som na to prišiel. Nechcem urážať, ako, alebo dúfam, že ho nepohorším nejakým spôsobom. Nech povie, že sa mýlim. Hej. Pozrite sa, nič. Ale sú takéto lips trainer. Áno, toto. To si dáte do úst, takto. Si kúpite, dáte si do úst a trénujete ústa. Nechcem ako byť nejaký ako veľmi neslušný. A trénujete, pozrite sa na túto. Hej. A trénujete tieto svaly možno, viete, ako, keď je ešte aj toho razenia. Či nie je to náhodou z tohto tréningu, lebo keď si pozriete fotky, pozrite sa na to. Keď si pozriete fotky, jak trénovali, jak trénovali títo lips trainery. Pozrite sa. Hey guys, welcome to my channel. Áno, vítajte v mojom kanáli. Tuto je, no vidíte, tak to aj máme. Ukáž. All the little muscles in your face. Áno, že svali so toto. Get out of the way. Okay, now. So you're... Kde či toto po nociach nerobil? Keď trénoval na divadelné scény. Takto. Ukáž. Oh, I can feel the muscles working. Táto ešte málo trénuje. Táto ešte nemá dodrbané. Toto je zaujímavé. Ale jak si dáte tento, oni sa potom chvália. To je celé, pozrite sa, exercise. Jawline. Vidíte, tento má iný druh. Či náhodou tieto prostriedky, pozrite sa na tie premeny. Oni tu aj monitorujú tie premeny, hej. Pozrite sa, aký tvrdiaci z toho vzniknú, hej. Bol taký, a odrazu je ostrý. Alebo vráskatý, hej. Pozrite sa, hej. Tu je ten herec, hovoria, že aj on trénoval sánku. Vidíte, a tuto, vidíte, on má také mini vznikajúce tie vrásky. Zaostrené pohľady, hej. Javline, hej. No pozrite sa, hej, tento kúrnik. Či takto cucáci to cucajú. Ďalší taký, pozrite sa. To je niečo úžasné. Tak možno jak trénoval te. Nechcem povedať, akože ole, však má toho partnera, hej. Nechcem mi zasahovať do súkromia, hej, ale jak trénoval tieto veci. To je takisto, jak Slávik, aby som nemusel hovoriť hlúposti. Jak sa volal Jaro Slávik, chúlostivé. Aj Slávik je tak trochu, má tieto, aj Slávik má tieto, Slavík gay pornofilm. Súhlasím. Tak, či náhodou... Pojď. Nechcem... Pojď, ja vím, co chceš. Vladimír nedostupné bude toto. Miluj. Čo to je toto? Preskočiť reklamu. Slavík. Aj Slavík má takéto črty. Oddychnúť si dohovor. Poprechádzať sa na stanici som spadal. Aj Slavik má takéto rysy, nemá takéto? Objavili prázdny vagón a čo bolo potom? Pozrime sa. Objavili dvaja chlapci prázdny vagón. Tak, tak. Dvaja chlapci objavili... Neviem, čo tam... Pozrite sa, Slavik čaká na vlak. Všimol si kamaráta, alebo druhého čakajúceho na vlak, kúkali cez seba, hej.
to som nevidel celé. Ale možno, či v tom, ale... Či tam nebol niekde aj stank? Alebo... Oni si takto... Z jakého roku? Vlak neprichádza. Vlak nejde. Kurik, oni mi toto video zlikvidujú. Ale my nič nemáme proti ním. Viac zostane tých... Á, to je žmurk. Toto som nevidel celé, to je dobré. Prázdny vagón, žmurkli a už sa ide. Vlak, plný vlak neprichádza, hej? Ale prázdny vagón našli. To je zaujímavé. To je dobré. Išli nahľadať vagón. Nebudem to púšťať celé, bo pozrite sa, krásne niečo. Fuj, rýchlo preč, dobre, to... Takže, nechcem hovoriť... Nech si užívajú, dobre, pardon, to som prehnal. Dúfam, že... Lebo iné video bolo zamazané, počkajte. Som myslel, že toto bude zamazané. No tam to máte, proste chápete, čo chcem povedať, hej? Čiže títo ľudia... cítia morálne právo usmerňovať politiku. No, hej? To bolo... No dobre, ideme. Takže tieto rysy, to je proste od toho tvrdého trénovania. Tie tréningy boli intenzívne až prehnané. Hej. Až prehnané. Krásne niečo. No. Až nakoniec to končí takto. Takže nech, a tu je, pozrite sa, toto je 2013 v stanke. Vári, bolo stretnúť kaviarničku a center Bratislavy. No dobre, že vieme. 26. či 2013, povedali by ste, že toto je pán stanke. Takže tak. O, $10 prišlo, ďakujem vám. Čo ste nám podporili, pozdravujem z Viedne, zastavte sa niekedy na kávu, Tomáš, Jorke, ďakujem. Pekne, ešte niekto poslal tu peniaze. Pardon, že som nevidel, či niekto prvý poslal peniaze, to potom si pozriem. Takže viete, o čom som chcel dneska povedať? O morálke. O práve hovoriť. Ožratý šoferuje a tak ďalej, hej. No, nebudeme ďalej toto tu rozoberať. Proste, vidíte, tuto sú tie scény, ešte rýchlo vám ukážem, pozrite sa. Keď chcete si kúpiť Javliner, hej, škoda, že mi dali na propagáciu dokonca 10% zľava, Javliner číslo 3, dáte Javliner, dokonca žuvačky sú, hej, kúpite si takúto gumu, pozrite sa, takto to žuváte, hej, a formujete si tvár, pozrite sa, vidíte, tento už je podobný, niečo, podobné. Krásne sa vyformujete. No, ak to nemá na Javlinera, môže trénovať vo vlaku. Jaj, no dobré, ideme ďalej. Nechcem byť prostý. Držte sa všetci. Ďakujem, že ste to sledovali. Takže Matovič malé kroky nerobí. Malý krok pre Matoviča, veľký krok pre Slovensko, chcel povedať Stanke, ale zabudol, že Matovič malé kroky nerobí. On keď preskočil Fica vo voľbách, to nebol malý krok. On keď zo dňa na deň išiel všetkých testovať na Slovensku, to nebol malý krok, pán Stanke. Vy keby ste boli chytrí, viete, že Matovič malé kroky nerobí. A veľký krokom, jak vošiel do našich životov, my máme nádej, že veľkým krokom odskročí z našich životov. Ale tým, že vy ho budete vyzývať falošne a podvodne, to nebude. Takže tak. Toto je môj odkaz pre dnešok. Zajtra večer vysielame o pánu generálnemu prokurátorovi Marošovi Žilinkovi, ktorý mi vyhovel v kauze 363. To je prvá 363, ktorú dal v kauze Martin Daňo voči jednému bohatému advokátovi. 363, porušený zákon neprospech Martina Daňa.
nenávidený paragraf všetkými týmito stankami a Matovinkou, Todovou, Petkovou a všetkými mediálnymi scénami, nenávidený paragraf 363, ktorý pracoval môj prospech, o tom si robíme vysielanie v sobotu večer alebo cez deň. Ďakujem všetkým, že nás sledujete, podporujete a ideme všetko. Držte sa. Prajeme aj obojživelníkom všetko najlepšie. Máme ich všetkých radi. Nebojíme sa ich, nehaníme ich, držeme im palce, ale nech zvažujú, čo rozprávajú a ako rozprávajú. To je všetko. Držte sa. Ďakujem ešte raz za podporu. Tam som vám aj dal hore. Alebo na stránke Gene Press podpora, prípadne novinárske preukazy si môžete ďalej novinárske preukazy. Teraz toľko podmienok nových tu nastolili. Idem ďalej. Držte sa. Pekný večer. A píšte vaše názory na to, že Šanta bol na party televízie Joj. Na to, že ako médiá klamú, že táto je chudá a není chudá a tak ďalej. Píšte na to, hej. Lebo keď takto píšu, či môžeme potom veriť, čo iné píšu. Za tretie, píšte, čo si myslíte o výzve hercov pánu Matovičovi. Lebo si myslím, že táto výzva je nezmyselná, falošná, klamlivá a primitívna. Píšte mi vy vaše názory na info@martin.com. Uvidíte video s pánom Marčekom teraz a tak ďalej. Pozrieme sa. Píšte názory na pôsobenie strany Republika na Slovensku. O spolupráci Republika Smer. Hej. A vôbec o tom, čo sa tu má diať alebo nemá diať. Ja držím palce aj Smeru. Ja držím palce aj Republike. Aj Matovičovi. Všetci nech zapasia. Ja už dneska držím palce všetkým. Aj vám hlavne. Aby to nebola pohroma. A držíme palce aj 95-ročnej babičke do Talianska, nech vyhrá voľby. A posielajte mi na nominácie, keď poznáte babičku, čulu, čipernu z dediny nejakej, ktorá má 95 a viac, zariadíme, aby si ju niekto dal na kandidátku, dobre? Keď poznáte vo vašom okolí babičku od 90, alebo deduška od 95 rokov a vyššie, aspoň trochu, že by vedel rozprávať a vystúpiť na kameru, ide na kandidátku. Do eurovolieb, to bude najstarší europoslanec, alebo ho dáme na kandidátku do komunálnych volieb alebo VUC volieb, ešte stále je čas. Držte sa, pekný večer. Píšte na info@jimpress alebo martin@martindano.com. Ďakujem, že nás sledujete, podporujete. Bude to krásne. Jaj. Vážený pán Igor Matovič, predseda OĽaNO a minister financií Slovenskej republiky. Vážený pán Matovič, rozdeľuje nás všeličo, no spája nás jedno. Ani my nechceme, aby na Slovensku opäť vládol Ficov Smer, nebodaj s podporou fašistov, a Slovensko sa opäť stalo mafiánskym štátom. Oceňujeme to, čo ste odvolili v roku 2020 pre návrat spravodlivosti a právneho štátu urobili. No teraz treba pre Slovensko a jeho občanov urobiť viac. Treba priniesť obeť. Tou obeťou je vaše odstúpenie z postu ministra vlády Slovenskej republiky. Vieme, že to nie je ľahké, ale veríme, že ste toho schopní. Keď 21. júla 1969 americký kozmonaut Neil Armstrong vstúpil ako prvý človek na povrch mesiaca, predniesol pamätnú vetu. Je to malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. Vážený pán Igor Matovič, po 53 rokoch nahradte slovo ľudstvo, slovo Slovensko a urobte ten krok. Richard Stanke, Jan Strasser, Martin Hubá, Roman Polák, Tomáš Janovic, Peter Bebiak, Ivan Štrbka, Juraj Rota, Kamila Magálová, Zdena Studenková, Braňo Kostka, Jozef Vajda, Zita Furková, Alexandra Bárta, Henrieta Mičkovicová, František Kovár, Daniela Kapitáňová, Miroslav Noga, Boris Farkaš, Marian Lavla mladší, Adi Hajdu, Juraj Rojo, Zuzana Kanoc, Juraj Kemka, Lukáš Latinák, Anna Šišková, Robert Jakab, Michal Hvorecký, Rebeka Poláková, Jana Kovalčíková a mnohí ďalší.